jeho, ale bude mať mašinu. No uvidíme. Strašne zvedá. Caterpillar im objednáme. Takže asi tí Martinčeka sú pripravení. Nulujeme časomieru. Muži z DHZ Martinček sú pripravení na štartovej čiare na vykonanie útoku. Všetko OK, čas beží. Chlapi robia sadké vedenie. Vodu máme na mašine, prvá Bčka. Rozdeľovač a teraz treba dobehnúť do cieľa a vidíte, že toto je ten najväčší problém. Treba ťahať a rýchlo bežať. Útok bol úspešne ukončený. Práve preto to sme vymysleli dve tieto súťaže dnešný deň, aby ste videli, že hasič musí byť aj rýchly, aj zohratý. Musí mať tú zručnosť v rukách pri zapínaní polostojok, ale aj dobrý kvalitný beh, pretože mašiny, keď sú výkonné, tak tá voda vpredu je veľmi rýchlo. Výsledný čas DHZ Martinček je 27,14. 27,14 na pravom prúde.